Takže poďme si vysvetliť štvorbodovú schému, v ktorej každý jeden z bodov funguje aj samostatne a vy si môžete zvoliť, ktorú časť z tejto štvorbodovej schémy teda môžete pri deťoch použiť, alebo po malých začiatkoch môžete začať naozaj tak, že ju budete aplikovať celú. Ale pri deťoch naozaj a hlavne tých starších fungujú už aj iba jednotlivé časti, ktoré už sú zvyknuté na to, ako s nimi komunikujete. Takže ak potrebujem niečo od detí, aby urobili, aby na mňa reagovali. Takže prvý bod, čo robím, je opisujem ten aktuálny stav, to, čo vidím. Napríklad, láska, pozri sa, tu ležia hračky. Čiže opisujem, čo vidím. To je realita, nereagujem spôsobom a zase si tu rozhádzal hračky a zase je tu bordel, pozri sa, čo to má znamenať, Tak to nie. Čiže prvý naozaj bod, láska, vidím, že sú tu rozhádzané hračky, Dieťa možno spozorne bude nejako reagovať. Druhý bod, pokračujem, opisujem, čo vidím vo mne emocionálne vyvoláva. Takže láska, pozri sa, tu ležia hračky a mne sa to veľmi nepáči. Som z toho nepokojná, keď tu tie hračky takto ležia. Čiže opisujem to, čo ja cítim z toho, čo vidím. Tretia časť, tretí bod je dopad toho, čo vidím, že sa deje. Napríklad, to teda opisujem, prečo chcem, aby sa to zmenilo. Napríklad, poviem to ešte raz od začiatku. Láska, pozri sa, tu ležia hračky, mne sa to veľmi nepáči, som z toho nervózna, pretože sa môžeme zraniť, alebo sa môže nejaká hračka zlomiť a potom ju budeme hľadať, budeme z toho smutní, Čiže popísať dopad toho, prečo chcem, aby sa daná situácia zmenila. A štvrtý bod, popísať, čo by som si prijala ja, ako by to malo byť teda. Bola by som rada, aby sme to spolu upratali. Bolo by mi lepšie, ak by sme to spolu upratali. Cítila by som sa príjemnejšie, ak by tu bolo upratané. Pomôžeš mi? Čiže ešte raz zopakujem, popísať to, čo vidím, opísať svoj vlastný emocionálny stav, ktorý to, čo vidím vo mne vyvoláva, aký môže mať teda dopad to, ak sa tá daná situácia nezmení a zároveň popísať v závere, čo by sme chceli. Skúste si predstaviť, že s vami by niekto takto komunikoval, takýmto spôsobom. Či by ste boli ochotní tomuto človeku pomôcť. Čo sa dieťa v tejto situácii učí? Učí sa vnímať to okolie, aj ono samo. Ono sa učí, tak ako sme hovorili, od vás práve tým, ako vy reagujete na podnety zvonka. Ak budete na bordel, napríklad na tie hračky, reagovať podráždenie, že je tu bordel a proste, že si to uprác, už mám na teba nervy, tak vlastne ukazujeme, že to, ako my sa cítime, je vizitkou alebo teda odrazom správania niekoho iného. Ale ono tak vôbec to nie je. My ukazujeme dieťaťu, že vieme jednak popisovať to, čo vidíme, že vieme, čo to v nás vyvoláva, učíme tým dieťa zároveň, aby si všímalo, ako prostredie a podnety zvonku na ňo reagujú, ako sa v nich cíti a zároveň ho učíme uvedomovať si na základe samotnej skúsenosti, ale aj toho, ako to vnímame my, aký to môže mať dopad naše správanie na tú našu realitu. No a samozrejme ich učíme pekne poprosiť, popísať, čo by sme si prijali, akým spôsobom by sme si prijali, či by sme chceli tú kooperáciu. Prosím vás, nenúťte deti do samostatnosti v zmysle, že už sú dosť veľké, aby si upratovali hračky a všetky tieto veci. Deti sa učia upratovať, deti sa učia fungovať na základe našej spolupráce. Ak si všimnete naozaj, ja sa teraz veľmi nad tým zamýšľam, pretože mám starých rodičov už naozaj vo vysokom veku a veľmi si tak všímam aj v okolí iných starších ľudí a niekedy nerozumiem tomu, že
rozumiem tomu, ale tak sa zamýšľam nad tým, že prečo naozaj sú sami tí starí ľudia, že kde sú tie ich deti, kde sú tie ich vnúci, vnúčky. A uvedomujem si naozaj veľmi silno a hlboko, že je to v podstate ich samota, je odraz toho, ako sa správali k tým svojim deťom v minulosti, keď boli malí, keď rástli. A to, že sú sami, je to, že tie deti s nimi proste nechcú byť. Na základe toho, ako sa oni k ním správali a možno sa aj stále správajú. Takže otázka znie, ako chceme, aby vyzeral náš vzťah s našimi deťmi nielen teraz, v tomto čase, ale po celý zvyšok nášho života, pretože teraz zasievame to semienko toho, ako to môže naozaj vyzerať. A deti sú naprogramované k tomu, budem to stále opakovať, aby spolupracovali s tým, komu dôverujú. Práve touto komunikačnou stratégiou môžeme zabezpečiť to, že naše detičky budú k nám úprimné, budú nám dôverovať, pretože aj my im prejavujeme rešpekt, úctu a zároveň do nich vkladáme dôveru, že určité veci zvládnu. Ak prestávame na deti tlačiť, musíš, urob, choď, neviem, vysyp, najedz, obleč sa, tak dieťa začína kooperovať. Dieťa začne spolupracovať. Prosím vás, nemajte zároveň prehnané očakávania v tom zmysle, že dieťatko začne spolupracovať hneď a okamžite a že to bude nejaká čarovná rozprávka. Čím menšie dieťatko, s čím vaše dieťatko je menšie, tým tá zmena bude rýchlejšia. OK, u nejakých 3-4-ročných detí to môže byť naozaj do pár týždňov, do 1 mesiaca, to môže byť krásne otočené, ak zmeníte svoj prístup. Ak sú detičky už staršie, tak musíte mať oveľa viac trpezlivosti a preto vás pozývam do online poradne a tam si o tom môžeme povedať viac o tej vašej konkrétnej situácii. Postupne zistíte, a keď budete takto s deťmi komunikovať, že nemusíte dávať povely, príkazy, ale že stačí možno použiť vo vyššom veku, budú na to naučené a vo vyššom veku, keď budú mať 15-16 rokov, tak už bude stačiť povedať, že Klárka, vidím tú bundu na zemi. A ona už bude vedieť, čo nasleduje, OK? Že čo by som mohla povedať, ale už nemusím, pretože ona už bude naozaj vedieť, že aha, mamke sa to asi nepáči a tá bunda je tam asi nejakým spôsobom zavadzia, môže sa tam zašpiniť v tej chodbe napríklad a určite chce odo mňa, aby som ju upratala a nemusím to už ani hovoriť, OK? Takže skúšajte si to, skúste si túto štvorbodovú schému, tak ako ju máte v skripte, skúste si túto štvorbodovú schému rozpísať na veci, ktoré sa vám najčastejšie dejú, vycapiť si to na chladničku a v prípade, že sa tieto veci budú diať, že bude buď bordel alebo niečo sa bude diať v domácnosti, čo sa vám nepáči, tak to skúste využiť a potom nám dajte vedieť do skupiny, ako sa vám darilo. Vidíme sa v ďalšej časti. Ahojte.